Lacinka na takomto masle. Vy sa teraz skúste ale na chvíľu pozrieť na jednu súťaž kuchárov, už keď sme v kuchyni. Talentovaní žiaci stredných škôl dostali príležitosť predviesť svoje výnimočné schopnosti. Už po 7. raz sa stretli na medzinárodnej súťaži. Tento rok pod názvom Európa 2011. Stredná odborná škola na Pantoch 9 v Bratislave už tento rok zorganizovala 7. ročník medzinárodnej súťaže v odboroch kuchár, čašník, barman, cukrár, pracovník marketingu, blog obchod, obchodný pracovník a predavač. V tejto súťaže sa v tomto školskom roku zúčastnilo 23 škôl, prevažne zo Slovenska, ale samozrejme máme aj zahraničie. Bola tu škola Varšava, Krakov, Poľská republika, je to Zabok, Chorvátsko. Z Českej republiky sme mali 3 družstvá, no a ostatné školy boli zo Slovenska. Víťazné trofeje však nie sú jediné, čo si súťažiaci z tohto podujatia odnášajú. Táto súťaž dáva žiakom to, že majú možnosť získať nové vedomosti, zručnosti v tomto odbore, pretože sa pripravujú na budúce povolanie v odboroch. Taká istá možnosť je aj pre pedagogických pracovníkov, môžu nadviazať nové priateľstva. Tieto priateľstva môžu zúročiť na báze spolupráce stredných odborných škôl. Nádejných mladých kuchárov, čašníkov a barmanov prišli podporiť aj známe tváre z televíznej obrazovky. Už 7 rokov som garantom tejto súťaže, lebo ahojte, lebo Mária Katrňáková, riaditeľka, ahoj, dám ti podpis, riaditeľka tejto školy, je moja priateľka. Narodila sa v tej istej dedine ako ja a v tej dedine, ktorá sa volá Halič, mám reštauráciu. Takže Mária Katrňáková ma oslovila a poprosila, aby som bol garantom. A ja som garantom tejto súťaže. Mám veľmi ťažkú pozíciu, pretože musím sem prísť na otvorenie a potom na záver rozdať ceny. Ja si myslím, že toto je úžasná súťaž, ktorá produkuje úžasných šéfkuchárov, čašníkov a deti zapálené pre túto prácu, pretože kde inde ako tu na Slovensku v takýchto školách môžeme vychovať personál, ktorý bude slušný, ktorý bude dobre variť, ktorý nás bude dobre obsluhovať a ktorý bude mať radi. Čiže to je o tom, o tej budúcnosti. Ja som veľmi rád, že som maskotom tohto všetko už po 4. rok. Ďakujem.